Dobrý den, vážení diváci. Ráda bych vám dnes představila certifikovanou terapeutku techniky kvantové léčebné hypnózy Silviu Majerhoferovou. Ahoj Silvi. Ahoj Helenka, ďakujem za túto možnosť. Ráda se Zvítam. děje. Prosím tě, řekni nám, jak jsi se dostala k technice léčebné kvantové hypnózy. Mm, bol to taký proces, by som povedala osobný, kde sa mi diali niektoré veci, ktoré som myslela, že budem musieť riešiť nejakú alebo nájsť nejakú inú cestu. A mala som fyzické prejavy, ktoré boli dosť ťažké a Mhm. našla som tú cestu pomocou regresu. Ale mala som, ešte stále mi bolo ťažko po regresoch, veľmi ťažké to bolo a ani to nebolo tak moc o mne, ako to bolo o rodinných koreňoch, ale stále to bolo ťažké sprocesovať. A ja som už mala načítanú vtedy všetky dostupné knižky od Dolores, ale nikdy ma nenapadlo sa pozrieť na techniku, až keď mi bolo tak veľmi ťažko. A tak som si povedala, že ja proste potrebujem zistiť, odkiaľ to je, odkiaľ sa to vzalo, kde mi to vyťahli, kde tie príbehy boli. A začala som sa teda učiť QHHT, kde sa mi stalo vlastne, ja to považujem za zázraky, už počas kurzu vlastne tá ohromná ťažoba, ktorú som ja mala, mi bola akoby odobratá. Čiže ja som sa poliečila počas kurzu. A ja som vtedy pochopila, že toto je ono, toto funguje, toto je proste cesta. Ja odtedy zbožňujem hypnózu, ja to vidím ako jedinú cestu proste. Ja viem, že je veľa techník, ale pre mňa je to cesta, že sa to proste dá, že to ide a že zázraky naozaj existujú. Naozaj. Mhm. Tak Takže to je asi fantastické. takto. Mhm. Hm. Mhm. A čím se zabývala ještě předtím, než jsi dostala k téhleté technice? No, ja som bola klasika. Matrix, práca, ekonomika, administratíva a môžem povedať, že aj tam to išlo celkom v pohode, že nemala som také problémy, až keď prišiel ten zlom. A to bolo takéto koronové obdobie, kde sa to začalo diať a boli to vlastne tie prejavy psychické a fyzické, tie smútky a potom tie bolesti, hlavne na hrudi. Takže vlastne Mhm. ono tak to prešlo to z toho Mhm. klasického Matrixu do emotívneho, ťažkého obdobia, kde som potom hľadala riešenia. Mhm. Mhm. A spirituálně měla jsi nějaký vývoj předtím? Samozřejmě práce je jedna věc, ale ta cesta ke QHHT většinou vede ještě přes nějaké jiné techniky. Věnovala se s nějakým? Hmm. Ja som sa snažila hľadať cestu. Áno, čítala som si v mnohých veciach tretie oko, čo sa deje, existujú nejaké svety za týmto svetom, existuje nejaké duchovno, vždy sa o tom rozprávalo, ale hľadala som si iba informácie. Nebolo to vyslovene, že som mala nejaký zážitok. Mne to naozaj prešlo s tým regresom, ktorý som našla. To mi otvorilo oči, ale to ma dalo dole. Dark Night of the Soul, úžasná, teda a trvala dosť dlho, ale teda QHHT, už len ten kurz. Ja som to chcela pochopiť, ma z toho vyťahol. Mhm. Takže takto som to mala. Mhm. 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 A mohla bys pozdílet nějaké zajímavé zkušenosti, které jsi zažila při regresích, samozřejmě při zachování soukromí tvých klientů? Mhm. Něco Mhm. výjimečného, zajímavého? No, ja keď to takto píšem, tak vlastne každý ten jeden človek je ohromne špeciálny. Každý je zaujímavý a každý má svoj vlastný príbeh. Um, každá tá terapia je naozaj že špeciálna. To sú Mhm. ohromné hĺbky, ktoré hlavne teraz, keď už ľudia sú trošku otvorení viac tomu, po prípade, že sa viac venujú meditáciám, dokážu ísť ohromne hlboko. Mhm. A mm, ja by som konkrétne asi radšej ani veľmi nehovorila, lebo naozaj sú to špeciálne veci, ale môžeme hovoriť o bežných minulých životoch, môžeme hovoriť o ťažkých minulých životoch, môžeme hovoriť o galaktických životoch, to už hovoríme o iných planétach, to je ako naša Dolores presne, čo je v knihách, to sa vlastne akoby deje, ona išla tiež veľmi hlboko. Môžeme hovoriť o avatároch, o bytostiach, teda, že ten človek sa tam tak vidí a
či už bojuje, alebo prehráva, alebo vyhráva, ale niečo sa stane a vlastne vždy z toho nejakého problému je nejaký pocit, tá emócia. A ona sa mu vlastne prinesie z tých ťažkých období až sem do tohto života. A my často nevieme nájsť koreň tej emócie. Čiže hľadáme, až nakoniec aj tak potrebujeme ísť tak hlboko, aby sme tú emóciu dokázali pochopiť a prepustiť. O nič iné tam vlastne až tak nejde ako o pochopenie toho, že aha, aj takto to mohlo byť Mhm. a vlastne potom sa to už cez to telo krásne to prejde. Ale takých bežných životov, napríklad, ono sa to zdá, že to je bežné, ale nie je to bežné, keď matka opúšťa svoje deti v hrôze z toho, že musí zomrieť na nejaký, ja neviem, čierny kašel alebo v dávnej minulosti. A vlastne ten strašný smútok z opustenia tých detí, to som zažila ja, tam stále zostal. A vlastne, keď som si prešla cez tú hypnozu, tak som len videla, ako tie deti boli v poriadku, že to dali a zo mňa to celé opadlo. A to bolo celé, čo bolo treba zažiť. Čiže, čiže nie je to také ťažké alebo až také negatívne, ako by sa zdalo. My len nahliadneme k tej emócie, ani ju vlastne ten klient nemusí cítiť, ten strašný smutok, pretože to sa dá na to len nahliadnúť. Ten, kto nepozná QHHT, tak ten vlastne, keby tam mali mať strachy, že bože, ja zase idem späť do tej bolesti, nemusí to tak byť. My vieme, že sa to tak nemusí diať a vlastne potrebuje to len pochopiť. A tá vnútorná, tá bolesť, tá strašná tá bolesť, tá vlastne ako pochopenie dokáže cez to telo prejsť. Čo my potrebujeme je, aby to prešlo cez to telo, aby to tam nezostalo zablokované. Takže vlastne týmito príbehmi sa toto tam deje. Mhm. Mhm. Já A myslím, mala som aj také, povídej, povídej. že mala som také špeciálne, úžasné, keď sa pozrete do gréckych mýtov, tak napríklad také hlboké hypnózy, aj vlastne nám tam bolo vysvetlené, že áno, je to veľmi staré a treba to už len si takto pozrieť a už uzatvoriť. Čiže vlastne len ten klient to potreboval si pozrieť a môžeme ísť ďalej. Nič tam nebolo také hlboké na riešenie, čo by potrebovali sme sa k tomu vrácať neustále. Čiže to tým jedným pozretím si tohoto filmu, by som povedala, to bolo uzatvorené. Mhm. No, asi takto. A když hovoříš s podvědomím, nebo ten klient prostřednictvím klienta, když žádáš o léčení, jak probíhá to léčení? Já musím říct, že to není o tom, že by člověk pochopil třeba jenom nějakou emoci, ale že tam skutečně dochází k energetickému léčení, že oni většinou pracují s energií. Je zajímavé sledovat, že každé to podvědomí pracuje trošku jinak, používá trošku jiné metody. Ale většinou je to prostě práce se světlem nebo s energií prostě. Áno, áno, je to presne tak, že svetlo alebo energia. Ja teda cítim tú energiu a vlastne, ako aj Dolores naša nás učila, že vlastne tá energia dokáže všetko. My len potrebujeme požiadať. Čiže ja sa potom zameriavam a žiadam tú energiu, aby vlastne poliečila a sústredila sa na to, na čo ten klient prišiel. A väčšinou to už je tak pripravené, pretože tí ľudia sa na to pripravujú, že prídu a tá energia, ako by to už bolo pripravené, že dobre, toto sa ide poliečiť. Ja teda požiadam, ale áno, je to energia, je to hlboká energia a väčšinou sa polieči viac, než len my žiadame. Pretože takto presne, takto to funguje. A no je to úžasné byť v tej energii, je to úžasné prevádzať týchto klientov, lebo my sme len sprievodcovia vlastne a aby si oni mohli dovoliť vlastne spoznať tú energiu, že vlastne v nej môžu byť, môžu ju používať a môžu sa sami liečiť. A tam by malo tak prichádzať tým momentom, že dobre, super, že toto sa dá, existuje a ja som toto schopný, ten klient. Čiže byť len ten sprievodca je úžasné naozaj a byť v tej energii. Ja by som to dopriala každému, keby nabral tú odvahu, že idem to vyskúšať, pretože je to úžasné. Naozaj je to Mhm. úžasné len byť v tej energii. A kde provádíš ty svoje sezení? V jakém městě? A v Šuranoch, to je okres Nové Mhm. Zámky, Mhm. a vlastne Je- mám takú svoju miestnosť.
Mhm. Jakým způsobem nejlépe by tě měli kontaktovat zájemci o sezení s tebou? Telefonem, SMS-kou, mailem, zavolat, formulářem na webu? Um, Môže to byť kľudne mailom alebo SMS-kou, to je v pohode. Najradšej to tak mám. Aj používam Zoom, že sa stretneme a porozprávame sa predtým, či si vôbec sadneme. Porozprávame sa o tom, že aký, aspoň ten začiatok, že dobre, že či je to OK, či sa pochopíme a hlavne tí ľudia, ktorí už sú vedomí a že chceli by si nazrieť ešte hlbšie, tak vtedy to také poviem, že dobre, že poďme sa porozprávať, poďme si povedať, kto čo má za sebou, lebo niekedy tie skúsenosti sú veľmi dôležité aj pre nás ako terapeutov, aby sme vedeli s nimi spolupracovať. Lebo keď ten človek má nejaké veľmi, veľmi hlboké zážitky, to má to isté, ako keď máš lekára, že vlastne dobre je, keď to zažije ten. Vieš, ja už som toto zažila, poďme sa o tom porozprávať. Dá sa to vidieť z tejto strany, dá sa to vidieť aj z inej strany a potom vlastne sa nám ľahšie a krajšie ide vlastne do tých hĺbok, keď už vzájomne o sebe vieme, že aj ja už mám niečo zase. Čiže vlastne rada to mám tak, že mailom alebo telefónom spojíme sa a potom sa dohodneme s termínom. Takže nejradši chceš ještě před tím sezením se s klientem spojit telefonicky, vidět ho třeba, já nevím, děláš to i online nebo jenom jako, že si popovídáš přes telefon? Aj online cez Zoom, pravda, že sa rozprávame, pravda, že pri QHHT, ale aj po telefóne. My vlastne sa vycítime, predpokladám, že už aj tá druhá strana, klienti už veľa ľudí je vedomých, aj začiatočníkov, pravda, že? Ale porozprávame sa, ale také dôležité, čo by som tak rada spomenula, že aby ten strachy tam také, ja viem, že sú, všade sú, ale že nikdy nedostaneme v tej hypnoze, ty to tiež poznáš, čo nezvládneme. Vždy je tam taký balíček pripravený tých našich emócií nespracovaných, ktoré dokážeme v tomto momente spracovať. Čiže to, čo si teraz prinesú, to sa teraz dá spracovať, ale nebudú vidieť nič, čo nezvládnu spracovať, čo by bolo tak ohromne ťažké, že budú spracovávať na ďalšie pol roka. To je také, že buďte v kľude, to naozaj sa o nás starajú a že dostanete len to, čo spracovať dokáže. Mhm. Dobře. A měli by se na to sezení k tobě nějak klienti připravit nebo potřebují něco předem vědět? Keď sa spájame, tak ja sa snažím poznať ten príbeh, s čím vlastne prichádzajú a máme už len také tie otázky, ktoré si majú pripraviť. A to vlastne je tá ich príprava na to sedenie. Čiže špeciálne nie, len vlastne, čo tak dávam do pozornosti, že urobte si ten deň pre seba. To je ten deň, kedy vy idete, ako keby ste išli na celý deň, ja neviem, masáže, wellness, tak toto je to isté. To je môj deň oddychu, to je môj deň, kedy sa idem o seba postarať, kedy sa idem mať dobre. A toto je taká tá príprava, že nemať tie prílišné očakávania a spraviť si deň pre seba. Dobře, dobře. Tak jo, Silvi, já moc krát děkuji za krásný rozhovor a přeju ti mnoho spokojených klientů a pokud možno samozřejmě co nejvíce uzdravených. A loučím se s našimi diváky a přeji všem krásný den. Ďakujem, Helenka, za túto možnosť.